Čau, Matino. Ahojte. Takže sme tu v škole, lebo Matinko ide na oslavu na Matúšovu, na môjho kamaráta Matúša. No, tak aby sme si urobili svoju povinnosť, nahráme vám zase videjko pondelkové, kde zhrnieme minulý týždeň. Tak čo, minulý týždeň? Minulý týždeň bol skvelý, boli sme na chalupe, špekačky, oheň, takže dobre to bolo. Aj som sa veľa hral, takže áno, bolo to dobré. A tréningy čo? Tréningy to bolo skvelé, v dlhej som si zajazdil nový rekord, potom v Trebaticiach tiež nový a najviac ma potešilo, že od Bebemota sme konečne dostali príľubu. Áno, dočkali sme sa, vyšla z Francúzska, krásna príľuba. Krásna úplne. Krásna, ešte tam dáme nejaké naše, nejak si ju personalizujeme, takže dáme nejaké polepy na ňu ešte, aby nás viac vystiehovala. No dobre, čo tento týždeň, čo nás čaká? Tento týždeň? Nič, nejaké tréningy pôjdeme vo štvrtok do Dlhej zase. Dobre. S Vikým. A v pondelok, dneska asi nič. Dneska nič prší. Zajtra nič. Dneska sme rozmýšľali ešte Slovakia Ring, ale prší a pritom je oslava. Áno, takže... A čo máš pre kamoša? Pre kamoša mám jen svoju motorku, takže dúfam, že mu... Ne naozaj snú motorku? Ne naozaj snú, ale svoju hračkarsku. Takže dobre. A teším sa hlavne na jeho oslavu, lebo je to dosť dobrý kamarát a teším sa. Tak si to užite dneska. Je to hlavne športovec, takže lebo... A čo športuje? No, športuje hokej, lebo aspoň zdá sa mi, že keď môžem, tak vymenujem aj tých spolužiakov, viem. Palo, Martin, Teo, potom Filip a Matúš, 5. Potom futbal hrá ja, Tomáš a Jakub a motorky robím jediná. Potom tam robia aj ešte tenis a také, neviem. Tenis je dobrý šport. No dobre, tak sa zase ozveme o týždeň. Čaute. Ahoj.